Je pondelok 20. január, vítajte pri obrazovkách. Prezident Alexander Vučić pricestoval dnes do švajčiarskeho zimného strediska Davos, kde začína tradičné výročné Svetové ekonomické fórum. Dnes v popoludnejších hodinách sa uskutočnil ceremoniál oficiálneho otvorenia, počas ktorého sa prihovorila predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyen a tiež prezident Spojených štátov amerických Donald Trump. V rámci programu nášho prezidenta je aj diplomatický dialog na tému Západného Balkánu. Šiesty rok za sebou bojujeme o lepšie umiestnenie Srbska vo svete a o príchod nových investorov do našej krajiny, uviedol Vučić. Naplánovaný je aj jeho príhovor na zhromaždení s názvom Generovanie rastu pre centrálnu a východnú Európu. Počas dvojdňového pobytu v Davose bude mať Vučić aj rad bilaterálnych stretnutí s vysokými svetovými politikmi, hospodármi a predstaviteľmi finančných inštitúcií. Srbské hospodárstvo denne utráca vyše 1 000 000 eur kvôli taxám, ktoré na srbský tovar uvalila Priština. Vyhlásil to minister Rasim Ljajić a zdôraznil, že najviac strát utrpel najmä domáci potravinársky priemysel. Následkom prištinských opatrení srbské spoločnosti boli takmer úplne vytlačené z Kosova. Za 14 mesiacov, odkedy boli uvedené nehorázne poplatky za srbský tovar, na Kosovo bolo vyvezeného menej tovaru z centrálneho Srbska, než to bolo rok predtým, kedy sa do Kosova vyviezol tovar v hodnote 435 miliónov eur, vyhlásil Rasim Ljajić pre belehradský denník Novosti a dodal, že namiesto našich spoločností do Kosova oveľa viac začali vyvážať Grécko, Bulharsko, Maďarsko, Chorvátsko, Slovinsko, Turecko a Severné Macedónsko. V roku 2021 čaká Srbsko sčítanie obyvateľstva, pri ktorom sa po prvýkrát budú používať laptopy. Je to časťou návrhu zákona o sčítaní obyvateľstva, domácnosti a bytov, ktorý je momentálne na schvaľovaní v republikovom parlamente. Shromažďovanie údajov v teréne bude trvať 30 dní a osoby, ktoré budú vykonávať sčítanie obyvateľstva, musia predtým absolvovať dlhší vzdelávací kurz. V piatok na veľvyslanectve Slovenskej republiky v Belehrade prijali nového veľvyslanca Slovenskej republiky v Belehrade jeho eminenciu Fedora Rosochu. Pôsobiť u nás bude najbližšie 4 roky a hlavnou náplňou jeho práce je rozvíjať bilaterálne vzťahy medzi našimi dvoma krajinami, posilňovať spoluprácu vo všetkých oblastiach a podporovať slovenskú národnostnú menšinu v jej úsilí o zachovanie národnostnej identity. Fedor Rosocha doteraz pôsobil v stálej misii Slovenskej republiky pri OSN v Ženeve. Ešte v októbri 2019 na schôdzi zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej republiky povedal, že vzťahy so Srbskom pokladá za najintenzívnejšie v Západnom Balkáne a podľa neho sú založené na geografickej blízkosti, jazykovej podobnosti, ale aj na aktívnej podpore srbskej eurointegračnej iniciatívy. Podotkol, že sa bude snažiť zamerať sa na projekty, ktoré majú za úlohu zjednocovanie slovenskej národnostnej menšiny a poukázal aj na prepojenie až 200 firiem zo Slovenska v Srbsku. 20-ročný kickboxer Luka Preočanin zo Starých Bánoviec je víťazom tohtoročného plávania, ktoré sa konalo v studenom Dunaji pri príležitosti Sviatku zjavenia pána. Zúčastnilo sa tu 33 plavcov a ich úlohou bolo čo najskôr doplávať ku krížu vo vzdialenosti 33 metrov. Pred začiatkom súťaže sa im prihovoril a vodu posvetil zástupca archiereja otec Mile Jokić. Všetci plavci dostali za odvahu a účasť medaily a aj keď sa v sichravom počasí občas spustil slabý sneh, návštevníkov bolo dosť a k dobrej nálade prispela aj etnoskupina Kolévka. Organizátormi tohto podujatia boli chrámy z oblasti Podunajska, miestne spoločenstvá Staré a Nové Bánovce, turistická organizácia obce Stará Pazova a jazdecký klub Balta zo Starých Bánoviec. Stalo sa tak už po šiestýkrát pod záštitou obce Stará Pazova na čele so starostom Ďordiem Radinovičom. Už teraz vám dávame do pozornosti divadelné predstavenie Belehradského divadla na kopci s názvom Celé telo tu ma bolí, ktoré bude v divadelnej sále v Starej Pazove hosťovať 10. februára o 20. hodine. Ide o komédiu, ktorá sa zaoberá aktuálnymi dnešnými chorobami spoločnosti, kombinuje ich s problémami vo vzťahu medzi matkou a synom jedináčikom, pričom matka je malomešťanka a syn rozmaznaný. Vstupné je 1000 dinárov a lístky si môžete zakúpiť každý pracovný deň od 10. do 19. hodiny v pokladni divadla.
Basketbalisti Dunaja si v sobotu zahrali zápas v Belehrade proti súperom z Dynamika, a to v rámci 16. kola basketbalovej ligy Srbska. Mali však smolu a súperi presvedčivo zdolali družstvo Dunaja zo skóre 99-70. Včera večer sa volejbalistom jednoty podarilo dosiahnuť veľmi dôležité víťazstvo v zápase 14. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Hrali s volejbalistami Rybnice z Kráľeva a po 5 setoch v dramatickom závere, plnom vzrušenia a napätia, sa im vďaka Dušanovi Stojsavlevičovi podarilo získať vytúžené víťazstvo. Ženy volejbalistky jednoty odohrali počas víkendu jeden zo svojich slabších zápasov, v Zrenjanine prehrali so súperkami z družstva Klek a tak v rámci 14. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska bolo 3-1 v neprospech našich staropazovčaniek. Ďalší zápas dievčatá odohrajú už o pár dní na domácom teréne a budú hrať proti Vizure. Zajtra sa okolo obeda ukážu aj slnečné lúče, inak bude počas dňa oblačno s teplotami od minus 1 do 5 stupňov. Slabý vietor bude fúkať prevažne zo západu. Čo sa týka oslávencov, dnes k meninám želáme všetko najlepšie Daliborom, zajtra je v kalendári Vincent. Na dnes je to už od nás všetko, ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia.